Vítam všetkých členov komunity Tradify pri tomto videorozbore trhu. Dneska je tu so mnou Roman, pozrieme sa, spravíme si taký menší update. V krátkosti, ako to ten trh vyzerá. Naposledy sme sa stretli na pondelok na živom vysielaní, kde sme si spravili pomerne hlboký rozbor trhu. Chceli by sme pravidelne organizovať každú stredu takýto videorozbor, to znamená, v prípade, že tie streamy sa ponechajú v nedeľu, sa budeme stretávať naživo a v prípade, alebo teda následne v stredu, budeme každú stredu posielať, alebo minimálne každú stredu posielať nejaký takýto rozbor, aby ste teda mohli sa nejaké komplexnejšie informácie o trhu. Začneme teda samozrejme Bitcoinom, ktorý sa samozrejme od toho streamu až tak ďaleko neposunul. Stále sa nachádzame v rámci nejakej tejto sideways štruktúry symetrického trianglu, ktorý je zase, ja ako som posledne písal, že teda očakávam, že si whales podržia ten triangel do toho apexu. Apex triangle je vlastne nejaká táto finálna časť, toto vyústenie, v rámci ktorého budeme vidieť samozrejme veľmi nízke objemy. V podstate už tie objemy sú dosť nízke, takže možno už až tak moc neklesnú, ale ako vidíte, tak stále každým dňom sa tam objavuje čoraz viac takých úplne malinkých sviečok na tých vertikálnych objemoch. Je to úplne prirodzené, keď graf v podstate zaujme takúto sideways štruktúru, počas ktorej prebieha akumulácia. Akumuláciu práve môžete vidieť na tých horizontálnych objemoch, nie na tých vertikálnych, čo v praxi znamená, že im netreba v rámci tých daných sviečok vytvárať až také vysoké objemy, pretože tie samozrejme dvíhajú cenu, ale naopak sa práve dvíhajú tie horizontálne objemy, vďaka ktorým môžeme vidieť, že sa tu na naozaj akumuluje veľké, alebo teda kumuluje veľké množstvo pozícií. Táto akumulácia alebo distribúcia nám ukáže až v finále, alebo teda výsledok toho trianglu. Samozrejme máme určité veci, ktoré nám môžu napovedať o tom smere, kam sa vyberie. Čo sa týka toho smeru, tak viete väčšina z vás, že v podstate my od začiatku sme až tak tragicky to neprežívali, ten drop. Samozrejme je to fakt, ktorý sa deje na tom Bitcoine možno raz za pol roka, čiže nie je to žiadna prirodzená situácia. Samozrejme trošičku ťažšie sa zvládajú také veci, ktoré nie sú súčasťou toho bežného trhu. Každopádne aktuálny triangel je z pohľadu technickej analýzy bearish, pretože symetrický triangel je continuation pattern, to znamená, záleží od toho vstupného legu, ktorý mu predchádzal, sa môže očakávať tá následná reakcia, čo by v tomto prípade znamenalo, že by ten graf mal pokračovať smerom dole. Ja to samozrejme nevylučujem, pretože naozaj ako celkový ten pohľad na ten graf nie je zase tak úplne bullish. Nemôžem ako v iných prípadoch hovoriť, že si proste naozaj 80% myslím, že ten graf pôjde hore alebo dole. Aktuálne sa nachádzame v takej dosť 50-50 zóne, ktorá jednak láme sentimentom. Dá sa povedať, že už sa nachádzame aj v zóne, ktorá láme trend, pretože v prípade, že by ten Bitcoin naozaj vytlačili až do toho posledného nejakého supportu alebo poslednej nejakej zóny, kde naozaj už po takto obrovskom masívnom prepade ten Bitcoin musí zaznamenať reakciu. Tá reakcia by znamenala nejaký pullback, pretože tak ako každý rast má svoju korekciu, každý jeden impulzný pohyb má svoju korekciu, tak samozrejme aj každý ten downtrendový pohyb musí mať svoju korekciu. Otázka, či sa aktuálne tá korekcia udeje už z tohto pohľadu a naozaj tu uvidíme postupné vytiahnutie smerom niekde k tým 50 000, čo by tomu grafu celkom prospelo a stále v prípade, že by sa udial takýto scenár, by som si ja dovolil povedať, že ten trend Bitcoinu, to znamená bull trend, ostáva nezmenený. To sa zase ale nedá už až tak dobre povedať v prípade, že by sa im podarilo zatlačiť ten Bitcoin až do tej zóny okolo 20 alebo nad 20 000 dolárov, pričom nejaký knot by mohol dojsť až do tejto demand zóny, to znamená niekde až pod 20 000 dolárov, kde v prípade poklesu určite budem mať pripravené limitky na futures. Každopádne ja osobne z pohľadu sentimentu sledujem aktuálne dve veci. Prvá varianta je to, že naozaj veľmi veľa ľudí si podľa mňa nestihlo predať počas toho poklesu. Ten trend bol tak strašne bullish, tie médiá, všetky fundamenty a tak ďalej v podstate hrali tomu trendu do kariet, tak ja si myslím, že väčšina z tých ľudí alebo väčšina ľudí práve, že je aktuálne pomerne dosť
ako keby naplnená v tých longoch. Niečo sa naberalo na 43, na 40 tisícoch. My sme ten finálny buy mali v zóne 38 tisíc až 35 tisíc, čo znamená, že sme niekde okolo 0 na tom Bitcoine, čo je celkom, poviem, zaujímavé, alebo teda je to celkom výhodné. Každopádne z pohľadu sentimentu sú tu dve možnosti. Prvá možnosť je, ktorá je v podstate z môjho pohľadu jediná bearish vec, dostatočne silná na to, aby som naozaj zvažoval, že je tam proste tá varianta, že ten triangel by mohli prasknúť smerom dole. A to je to, že vlastne, keďže veľa ľudí práve že realizovalo nákupy v tejto zóne, tak neočakávam, že ich predávalo. To znamená, že naozaj väčšina ľudí je pravdepodobne v tom trhu nasypaná, je tam veľkým kapitálom, alebo teda je tam naložená veľkým kapitálom, v podstate väčšina retailu. A práve preto sentimentálne zvažujem možnosť, že ten triangel by naozaj mohli pustiť smerom dole, až smerom do tých zóny 20 tisíc, kde veľa ľudí už kapituluje, už v podstate pod tou 30-kou veľa ľudí kapituluje a následne budú realizovať nákupy v tej zóne 22 tisíc. To je ale z pohľadu sentimentu jediná vec, čo mi pripadá naozaj na tom bearish. Že mám pocit, že väčšina ľudí je práve že nasekaná v tých longoch. Je tu druhá varianta, ktorá mi pripadá z pohľadu grafu a takého celkovej koncepcie pohľadu na rôzne ukazovatele pravdepodobná. Aj napriek celému nejakému pohľadu dávam tomu, poviem, 60%, že by ten Bitcoin sa z toho trianglu mohol vybrať, minimálne otestovať znovu tú rezistenciu 43 tisíc. Následne, v prípade, že by bol naozaj dokázali napríklad s podporou nejakého fundamentu dotlačiť ten graf až do zóny 50 tisíc, bez toho, aby predtým prišiel nejaký pokles smerom dole, tak tu sledujem sentimentálne druhú vec, a to je, že veľa ľudí, ktorí naozaj zažívajú pomerne silné emočné muky, či ten Bitcoin naozaj nejde do bear marketu a tak ďalej, bude určite v tejto zóne 50 tisíc zvažovať odpredať Bitcoin s tým, že by ten Bitcoin následne chceli nakupovať niekde smerom na tých 20 tisíc. V prípade, že sa udeje táto alternatíva, že by sme naozaj v priebehu najbližších týždňov videli Bitcoin zaútočiť na hodnotu 48 až 52 tisíc, nebudem očakávať následne už pokles smerom do zóny 20 tisíc. Skôr budem očakávať niečo také, že by prípadne nasledovalo nejaké zamietnutie smerom ku 45, maximálne 43 tisícom, čo by zase veľa ľudí využilo na to, že áno, predávame, budeme nakupovať dole práve v tej zóne. A práve to bude ten sentimentálny výdrb, ktorý príde, že ten Bitcoin nakoniec dole vôbec nepôjde a môže tu nastať nejaký veľmi silný impulzný breakout až opäť do zóny okolo 55 až 60 tisíc dolárov, kde opäť retail bude zvažovať tí, ktorí predávali medzi 48 alebo 45 až 50 tisíc, budú opäť okolo 55 tisíc až 60 tisíc zvažovať nákupy. A to by sme my práve využili na to, že by sme tam mohli odpredať časti pozícií, ktoré sú buď z dlhodobého pohľadu okolo nuly, prípadne v miernej strate podľa tých limitiek, ktoré sa vlastne pred dvoma týždňami ešte pred tým pádom pridávali. Pretože následne, keby to naozaj dostanú až smerom do tých 60 tisícov, tak je tu pravdepodobnosť, že by to znovu mohlo vyklesať až na tých 44 tisíc. To znamená sentimentálne, v prípade, že si dotiahnu 50 tisíc predtým, než si dotiahnu 20 tisíc, očakávam, že nepôjdeme už v najbližšej dobe pozrieť sa do tej zóny 27 až 22 tisíc. Pričom opačne, ak by sme si dotiahli tých 20 tisíc, tak s vysokou pravdepodobnosťou sa tak skoro nepozrieme na tie hodnoty 53 tisíc a ten graf by už na tých vyšších časových rámcoch vyzeral trošičku horšie a mohlo by tam nasledovať niečo také, že by sme tu spravili lower high, napríklad do zóny 40 tisíc, následne pokles, buď to tá dvacina už podrží, prípadne ešte jedno nejaké novelou s konsolidáciou a až po nejakej väčšej konsolidácii by sme sa mohli znovu baviť o tom, že Bitcoin môže útočiť na nejaké nové maxima. To znamená, v prípade, že tých 20 tisíc bude dosiahnutých alebo 25, tak je tu vysoká pravdepodobnosť, že sa ten trend trošičku pretiahne a možno až do konca roka budeme v rámci nejakej sideways fáze predtým, než sa uvidí, či ten Bitcoin ide opäť na tie ceny ako 50 tisíc alebo nie. Z krátkodobého hľadiska, v prípade, že sa ten Bitcoin vyberie jednou alebo druhou stranou hore, nečakajte bezprostredne, že to musí znamenať to, že sa ten Bitcoin urve na 50 tisíc, alebo v prípade breakdownu, že ten Bitcoin proste pôjde až na 22 tisíc. Sledujem tu na dve alternatívy, ktoré sa môžu stať a sú pomerne dosť vysoko pravdepodobné. Prvá alternatíva je, že sa v rámci toho poklesu vytvorí takýto descending triangle. To je prvá varianta.
A druhá varianta je, v prípade, že by sa ten Bitcoin urval smerom hore, tak by ho mohla opäť zastaviť táto rezistencia, v rámci ktorej by mohol vytvoriť takýto veľký ascending triangle. Takže v prípade, že nastane, jedna vec je istá, to, že po breakoute tohto trianglu bude vysoká volatilita. Akurát, že tá volatilita kľudne môže zastaviť v tejto zóne, následne sa môže vytvoriť niečo takéto. A taktiež v prípade toho poklesu môže nastať ešte nejaká akumulácia alebo teda distribúcia v tejto zóne, pričom budeme sledovať tie významné supporty na to, či ten Bitcoin naozaj zaútočí na tú spodnú zónu alebo na tú vrchnú. Takže neznamená breakout alebo breakdown tohto trianglu bezprostredne to, že ten Bitcoin musí ísť do tých nejakých dlhodobých targetov. Budeme to sledovať, aktuálne máme BTC nakúpený, v prípade, že by sa nám to nepáčilo, že by sa tá situácia zmenila a bola by natoľko z nášho pohľadu nepekná, by sme vám určite písali, že odpredávame nejakú časť, prípadne veľkú alebo menšiu časť nakúpených pozícií na aktuálnej cene. Z pohľadu najbližších dní je vysoká pravdepodobnosť, že si naozaj, ako som vlastne už pred dvomi dňami písal, podržia až ten úplný apex toho trianglu. Ja ho môžem mať ešte trošičku viacej utiahnutý, on môže byť trošku viacej roztiahnutý do nejakého štvrtého, dnes 1-2 dní je tam možnosť, že si ešte podržia ten triangel. Neodporúčam v tom prípade obchodovať Bitcoin, pretože v prípade, že sa to dostane až do toho finálneho štádia, toho apexu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že tam budú vznikať, tým, že tam je strašne nízka likvidita v tej zóne, bude veľmi prázdny order book, tak je tam priestor pre nich dosť, dá sa povedať, manipulovať tými to, čo ten trader vidí, pretože ten má alerty na jednej trendovke, na druhej trendovke a oni v rámci toho apexového pohybu veľmi často robia takéto fakeouty, ktoré sú hneď zatlačené smerom dole s cieľom vyhnať tých traderov do longov alebo do shortov. Ďalšia taká rada pre traderov, v triangli sa často stáva to, že keď naozaj nastane nejaký fakeout, ktorý je v priebehu niekoľkých hodín, povedzme 4 hodín, vrátený naspäť do toho trianglu, tak nakoniec ten triangel zafunguje tým opačným smerom. Čo sa týka BTC, ETH je na tom veľmi podobne, v podstate sledujeme tu nejaký triangel, ktorý je trošičku, má trošičku iný uhol, na rozdiel od Bitcoinu až tak nie je blízko tej rezistencie. Každopádne očakávam, že to Ethereum bude naozaj kopírovať Bitcoin. To znamená, s vysokou pravdepodobnosťou ešte bude pár dní prebiehať nejaký sideways pohyb, možno do toho 4. júna, to znamená nejaké maximálne 2 dní a potom sa ukáže, či ten trh naozaj zavelí smerom hore alebo naopak smerom dole. Čo je určite pozitívne na tom Ethereum je to, že sa aj napriek tým viacnásobným breakdownom po ten BK dokáže držať nad tým BK-om. Objemy klesajú, aktuálne nie je problém, pretože sme v triangli a nevylučujem pravdepodobnosť, že naozaj to Ethereum v prípade pohybu Bitcoinu na 43 tisíc opäť pôjde do zóny 3000 dolárov, kde budeme sledovať prípadne nejaké shortové limitky alebo ostaneme v tom Ethereum nakúpení. Čiže to by bolo z tohto pohľadu. Roman má zaujímavé nejaké korelačné ukazovatele, ktoré si môžeme pozrieť k tomu celému scenáru Bitcoinu. Čiže Roman, dávam ti sharing. Dobre. No, tak ja ešte v rýchlosti spomeniem pre istotu graf Bitcoin Futures, pretože ten sa nám od posledného updateu nezmenil skoro vôbec, pretože Bitcoin išiel, alebo sa nachádza stále v sideways štruktúre, ale pri tom Bitcoin Futures grafe je zaujímavé možno to, že tento graf môže byť o niečo viac bullish ako samotný graf Bitcoinu, pretože tu na, je tá štruktúra, povedzme si rovno, že dosť nejasná, no môže to byť možno nejaký symetrický triangel, áno, ktorý momentálne nevyzerá moc najviac bullish podľa tohto posledného pohybu smerom up, ale keď sa pozrieme na ten Bitcoin Futures graf, tak tento graf vyzerá o niečo viac bullish, lebo ak si ho dáme na nejaké nižšie časové rámce, napríklad dvojky, tak môžeme tu sledovať určite aj nejaký descending triangel, ktorý vyzerá nejak takto.
A povedzme si pravdu, že tento pohyb, ktorý momentálne je na tom grafe vytvorený, tak je oveľa viac bullish ako klasický graf Bitcoinu a môže tu nastať určite nejaká takáto bullish reakcia, ako náhle sa prekoná toto lokálne high. Takže aj z toho dôvodu ten graf Bitcoin Futures mi príde o niečo viac bullish a tým pádom aj podľa toho grafu sa môžeme rozhodnúť tak, že naozaj ten Bitcoin by mohol ísť v nasledujúcich dňoch smerom up. A ten rozhodujúci breakout by mal byť smerom nahor. No. Takže to bolo k tomu grafu. A teraz ešte sa pozrieme na Bitcoinovú dominanciu, pretože tá bude v nasledujúcich dňoch taktiež veľmi dôležitá. Ja tu mám posledný update, ktorý som dával do skupiny a tu sa jedná o to, že sledujeme tento bearish head and shoulders pattern na bitcoinovej dominancii a môžeme vidieť, že on bol už dnes ako keby prerazený. Prerazili sme jeho supportnú úroveň a tá dominancia začala postupne klesať. Lenže popravde mne sa moc nepáči, že akým štýlom klesá tá dominancia, lebo síce klesá, ale moc ani nevidíme nejaké extrémne zisky na tých minciach. Áno, takže ten kapitál sa možno prelieva niekde inde alebo prelieva sa o dosť pomalšie. Preto si myslím, že tá bitcoinová dominancia príde skôr iba do, povedzme, takejto gapovej štruktúry, kde máme naozaj iba nejaký minimum sviečok, aby si prišlo túto štruktúru vyplniť. Tým pádom tu vznikne niečo ako už potvrdený breakout tejto rezistencie, bearish head and shoulders, ale v tom momente tu môže prísť nejaké to bullish odrazenie smerom nahor. Tým pádom by sa jednalo iba o nejaký fake out z tejto formácie a tá bitcoinová dominancia by mohla začať tlačiť cenu opäť smerom up. No, ak by sa takýto scenár naplnil, že bitcoinová dominancia by začala stúpať, tak pravdepodobne na grafe bitcoinu by sa stalo to, že asi by na ňom prišla nejaká prudká pumpa smerom nahor. Tým pádom bitcoin by prebral, alebo áno, by prebral tú svoju dominanciu a jeho dominancia by začala rásť. Altcoinom by to spôsobilo to, že altcoiny voči dolaru by pravdepodobne rástli spolu s bitcoinom, ale altcoiny voči bitcoinu by to zvládali asi o niečo horšie a pravdepodobne by išli do straty. Áno. V prípade, ak by tento support alebo táto úroveň bola prerazená a tá bitcoinová dominancia by ju udržala alebo otestovala ako rezistenciu, tak v tom prípade tá bitcoinová dominancia môže postupne pokračovať v poklese. A kľudne až na nejaké tie dlhodobé supporty, ako napríklad 35% alebo 30%. No. No a ak by sa dominancia odrazila smerom up, tak nejaký ten asi najbližší target by bol tých 50%, áno, s ktorým dlhodobo rátame a počítame. No, prepáč, ako nechcem ti do toho skákať, ale aj dobre hovoríš, a ono podľa mňa je toto celkom akože dobrý príklad, ako naozaj zase sentimentálne oklamať ľudí, lebo ako je tu nejaký jeden shoulders, vyzerá to tak, že tá dominancia sa naozaj tlačí dole, ale treba si uvedomiť to, že ten Bitcoin sa nachádza proste v apexe trianglu, kde sú strašne nízke objemy, je tam strašne nízka volatilita, čo samozrejme je odzrkadlené na poklese dominancie, ale presne ako si povedal, tak ja proste z 15 párov bitcoinových, ktoré sledujem, možno dva rastú. Čiže tá dominancia klesá trošičku ako keby tak fejkovo a jedna vec je istá a to, že keď ten bitcoin proste zaznamená breakout z toho trianglu, tak sa očakáva zvýšená volatilita a zvýšená volatilita nikdy nerobí dobre altcoinom alebo celkovo dominancii. Takže vyzerá to na taký pekný fejkový pohyb z tohto head and shoulderu, ale dáva mi zmysel, že by to proste mali odraziť tú dominanciu a aspoň mierne, znovu niekde na to rameno práve, hej, ale
ako hovoríš, no, ako tie alty zatiaľ to, zatiaľ to na nich nevidno, takže skôr ten pohyb je taký cieľené, vytlačanie ju smerom dole, vytvorila nové low, aby si proste možno tradery mysleli, ale ten Bitcoin je proste v apexe a keď z neho vypumpuje alebo dumpne, tak ja si myslím, že tá dominancia pôjde up. Áno, áno, presne tak, ako hovoríš, lebo predsa tie altcoiny dostali pri tom dumpe riadne poza uši, áno, a ja si myslím, že minimálne ten mesiac jún by altcoiny aspoň voči Bitcoinu mali konsolidovať. Mali by vytvoriť nejaké konsolidačné štruktúry, po ktorých by sa mohli opäť rozbehnúť smerom up. Áno. Takže toto bol pohľad na dominanciu. Ďalej sa môžeme pozrieť na Ethereum voči Bitcoinu, ktoré momentálne vyzerá dosť bullish, pretože nachádza sa v ascending trojuholníku. Áno, máme tu nejaký rastúci trojuholník, ktorý má nad sebou pomerne silnú rezistenciu, ktorú niekoľkokrát rešpektovalo. A blíži sa už do toho apexu, v ktorom sa rozhodne, že ktorým smerom sa to Ethereum vyberie. Čo by bolo pre nás lepšie z nejakého dlhodobého hľadiska, tak by bolo určite to, že Ethereum by z tohto ascending trojuholníka vypadlo. Áno, a išlo by urobiť nejakú krátkodobú korekciu a otestovať nejaké najbližšie supportné úrovne. Hej, pretože tým pádom by sa predĺžil ten čas tej korekcie alebo teda konsolidácie altcoinov a trhu z dlhodobého hľadiska by to iba pomohlo. Pretože Ethereum voči Bitcoinu je vždy nejaký ten ťahuň altcoinov voči Bitcoinu, áno. A môžeme vidieť, že Ethereum voči Bitcoinu je pomerne silný graf, pretože urobil 61% retracement, pričom tie altcoiny voči Bitcoinu neurobili skoro nič. Áno, sú stále tam, kde dumpli. A preto mi nedáva moc veľký zmysel to, že Ethereum voči Bitcoinu by teraz začalo nejak extrémne pumpiť a tie grafy alebo altcoiny voči Bitcoinu by neurobili v podstate nič, pretože nie sú ešte pripravené na to. Áno, takže určite lepšie by bolo to, ak by nejakú tú prípadnú pumpu Ethereum voči Bitcoinu oddialilo, išlo by urobiť nejakú krátkodobú korekciu na tieto vyznačené úrovne, to znamená cca tých 0,06 až 0,05 bitcoina, s tým, že tu by sme sa už kľudne mohli odraziť smerom nahor. Áno, ide skôr o to, aby naozaj tie altcoiny voči bitcoinu by dostali ešte nejaký ten čas, aby mohli skonsolidovať po tých prepadoch, ktoré dostali. Ale zase Ethereum z nejakého dlhodobého hľadiska je určite stále bullish. Áno, je stále bullish, pretože ak sa pozrieme na tie jeho predošlé all-time highs, tak mám taký pocit, že on neotestoval ešte ani FIBO hladinu 0,5, iba 0,38. Áno, takže v tomto grafe je ešte stále veľmi veľký potenciál rastu, ale ideálne by bolo, ak by ešte prišiel napríklad aspoň tento support otestovať, alebo prípadne kľudne nič sa nestane, ak by prišiel až na tú hodnotu 0,05 BTC a odtiaľ to sa odrazil smerom up. A to by bolo určite oveľa zdravšie pre tento graf a mohol by pokračovať až do zóny 0,1 alebo až otestovať to svoje nové ATH, to znamená nejakých 0,15 BTC. Zatiaľ Ethereum z dlhodobého hľadiska je stále bullish. Z toho krátkodobého hľadiska by bolo dobré, ak by išiel ešte do nejakej lokálnej korekcie. Potom tu máme nejaké dva grafy, ktoré hrajú skôr do karát Bitcoinu. Prvým je market cap Tedru alebo USDT minci a na tomto grafe si môžeme všimnúť rastúci market cap Tether minci, to znamená, že stále do trhu pribúdajú nové a nové Tether mince, tým pádom takéto novo vytlačené peniaze by mali stále hnať cenu Bitcoinu vyššie a vyššie. No a ak sa pozrieme na
graf Bitcoinu, môžeme vidieť, že jeho pokles sa začal 14. apríla. A keď sa pozrieme zase na tento graf, tak od 14. apríla sa vytlačilo v kvázi ďalších 17 miliard Tether minci, ktoré môžu byť kľudne použité na naberanie longov. A vždy väčšinou to tak bolo, že ak sa tlačili Tether mince, tak na to kryptotrh, alebo hlavne Bitcoin, veľmi pozitívne reagoval. Áno, takže po celý tento čas, kedy sa tlačili Tether mince, tak Bitcoin sa vo veľkom akumuloval a potom vďaka tomu bola aj tlačená jeho cena smerom nahor. Áno, no a od toho 14. apríla pribudlo ďalších 17 miliard Tether minci a po takomto obrovskom dumpe musela tam prebehnúť nejaká akumulácia longov určite. Ďalší zaujímavý graf, ide skôr o koreláciu bitcoinového grafu. To znamená, že ako náhle tento graf Tether voči Bitcoinu klesá, tak klasický graf Bitcoinu by mal rásť. No a na tomto grafe môžeme vidieť, že má za sebou nejaký rastúci pohyb, no lenže ak si dáme ten graf do nejakého grafu zaznačeného líniou, tak môžeme tu určite vidieť už nejakú zónu distribúcie, niečo podobné, ako sme mohli vidieť na Bitcoine. Tvorila sa tam veľmi podobná štruktúra, ktorá by mala byť spravidla bearish a tento graf by mala stiahnuť na najbližší support. A ten najbližší support je práve niekde v tejto zóne. A tým pádom, že ak by tento graf začal klesať, tak klasický graf Bitcoinu by na to reagoval opačne a znamenalo by to pre neho pumpu smerom up. No, takže to je možno taká zaujímavá korelácia týchto dvoch grafov. A ak nevidíme niečo v klasickom Bitcoine, tak je dobre sledovať zase tento graf, ktorý s ním koreluje. A ten nám hovorí to, že Tether voči Bitcoinu by sa mal vysypať, takže klasický Bitcoin by mal ísť smerom up. No. Neviem, môžeme si prejsť ešte napríklad Total Market Cap, ale tu je to tiež také 50-50, ako na tom Bitcoine. Možno z dlhodobého hľadiska. Hej, z dlhodobého hľadiska alebo na vysokých časových rámcoch my sa môžeme pohybovať napríklad v nejakom takomto range kľudne. Alebo potom určite tento graf začne vyzerať bullish, ak na weekly grafe sa prekoná táto hodnota tých 1,7 až 1,8 trilióna dolárov. A ako náhle sa tento graf dokáže dostať nad túto hodnotu, tak celý kryptotrh začne byť už oveľa viac bullish. Oveľa viac. Áno, takže Total Market Cap má pred sebou momentálne celkom silnú rezistenciu, ktorú musí preraziť a hlavne uzavrieť nad ňou, ale ak toto dokáže, tak kryptotrh bude počas leta vyzerať celkom pekne. Počas leta až počas jesene. Áno. Čiže to by bolo asi všetko z mojej strany. Sebo, ak máš ešte nejaké grafy, môžeš ukázať. Vieš čo, môžeš mi kľudne hodiť. Môžeš mi to hodiť. OK, no ja by som chcel už iba poslednú vec. V podstate nové setupy aktuálne neposielame, ale sledujeme. Matic je taký celkom pekný setup v prípade, že by ten Bitcoin spravil nejaký drop, tak si myslím, že ten Matic zareaguje tým poklesom a mohlo by to byť zaujímavé práve nabrať si ten Matic. Keďže vidíme, aký extrémny pullback ten Matic zaznamenal a naozaj sa dokázal dostať skoro na to predchádzajúce high, tak je očividné, že je v tom coine záujem tlačiť tú cenu up a s vysokou pravdepodobnosťou naozaj sa tu môže vytvoriť nejaký takýto veľký triangel. To znamená, tento setup sledujem na predikciu, budem ju prípadne posielať.
v prípade, že by ten Bitcoin chcel vypadnúť z trianglu smerom dole, tak by bolo zaujímavé tu nabrať ten matik na limitku, aj keby má znovu dojsť niekde na tú hodnotu 2 doláre, tak sa bavíme o peknom zhodnotení nejakých 60%, čo je pomerne slušné, alebo teda 50%. Každopádne nejaké coiny sledujem, BTC páry, rozoberal som to pomerne poslednú dobu pomerne aktívne. BTC páry naozaj veľmi stále mi prídu, že sú dosť nízko. Väčšina z nich, až na také Cardano, BNBčko, Dogecoin a podobné, sú proste stále úplne na tých point of control zónach a ja mám pocit, že proste tým altcoinom ešte neodzvonilo a naozaj uvidíme v priebehu najbližších alebo v priebehu tohto roka ešte možnosť presunutia kapitálu do tých menších coinov. Ono vyslovene nemusí to byť zapričinené až tak tým, že by tá dominancia musela proste klesnúť na nejaké extrémy. Samozrejme, dominancia v prípade, že by predtým dosiahla nejakú hodnotu 50%, tak v prípade, že by ju dosiahla a vezmeme si, zmeráme si celý tento pohyb, ktorý tu na vlastne predtým zaznamenala, tak my sme sa bavili, že nejaký maximálny asi potenciálny drop, čo tá dominancia môže spraviť, je tých 30%. A keď si to tu na takto dáme, tak vidíme, že to vychádza presne na tých 30%. A práve tento posledný pohyb, alebo práve tento pohyb by mohol byť zaujímavý pre všetky tie BTC páry. Nehovoriac o tom, že aktuálne 58% celého kapitálu je mimo Bitcoinu. Akurát keď sa pozrieme na CoinMarketCap, tak dá sa povedať, že vidíme, kde je väčšina toho kapitálu, ktorý není v Bitcoine. A to je Ethereum, Binance Coin, Cardano a Dogecoin. Keď sa Cardano, Ethereum a z Dogecoinu tí investori presunú a naozaj sa bavíme, že môžu z toho povyťahovať až 50% toho celého kapitálu, tak sa môžeme baviť v prípade, že by ten Bitcoin ešte trošku stúpol a ten market cap by išiel znovu ku nejakým 2 miliardám, sa môžeme baviť o tom, že tu vznikne potenciál nejakých 400 miliard v prípade, že by ten Bitcoin išiel až na 30%, čiže by tam naozaj vzniklo 400-500 miliard kapitálu, ktorý sa môže presúvať. A to keď sa pozrieme na tie nižšie coiny pod tú top 50, ktoré sú pod 1 miliardu, tak keby sa to postupne pretáča medzi tými všetkými coinami, tak naozaj ten potenciál, že by tá pravá, tá riadna alt season ešte prišla, je stále dosť vysoký, minimálne v tých pároch z BTC, ktoré stále majú pomerne dosť veľa miesta. Sledujem ZRX, sledujem Litecoin voči Bitcoinu, ten sme tam mali seta, prišla stopka počas toho dumpu Bitcoinu, páči sa mi graf GRT, páči sa mi Tomo, ktoré má naozaj na tom weekly nádherný graf. Pozerali sme, má aj nejaké fundamenty, ktoré ho čakajú, takže môže to byť určite zaujímavé. Tento graf si myslím, že aj napriek tomu, že to je descending triangle, nepôjde smerom dole, pretože nemá moc kde ísť a očakávam, že sa práve vytvára nejaká impulzná štruktúra, prvá vlna, druhá a následne nejaký breakout, ktorý by mohol odštartovať jeho cestu až kľudne do zóny tejto rezistencie, čo sa stále bavíme, že je pomerne veľmi slušný potenciál, nejakých 200%. Takže BTC páry, napríklad to BNB, to už by si proste zaslúžilo pokles. A keď to BNB bude klesať, tak tie coiny vyslovene nemusia ísť do... Teda nemusí to znamenať, že všetky altcoiny by mali ísť na nejaké zlé ceny, ale môže to znamenať práve to, že tá dominancia už nemusí klesnúť až tak moc, ale ten kapitál z Bitcoinu, čiže tých ďalších, v prípade, že dojde na tých 50%, tých ďalších 20% sa bude prelievať, v tom Bitcoine je pomerne stále dosť veľa kapitálu, ale netreba zabúdať na to, že naozaj veľké množstvo toho kapitálu už má aj Ethereum. A keď sa z toho Ethereum ten záujem začne presúvať, tak keď sa začne z tých 300 miliard proste ten kapitál prelievať, taktiež BNB a Cardano a Dogecoin, ktorý fakt je zbytočný, ale proste má tam strašne veľa kapitálu, 55 miliard, tak je to veľmi, veľmi veľké množstvo kapitálu, ktoré sa môže presunúť do týchto menších všetkých coinov, ako Sia, ako je Icon, Raven a podobné. A môže to ešte stále pekne zaznamenať. Takže nebojíme sa, viete, že vieme posielať naozaj mnoho setupov, ktoré vypadajú veľmi dobre, ktoré sú ziskové a napriek tomu posielali sme ich v priebehu mesiaca, sme ich poslali, keď ten trh bol priaznivý, aj desiatky, naozaj 50 setupov, z ktorých 45 skončilo v profite. My len aktuálne proste čakáme na to, kým nám ten trh dá jasné znamenie, aby sme primárne nevytvárali straty, lebo zisky sa budú dať veľmi ľahko robiť, ten trh nám ich dá. A
celkovo tá koncepcia toho celkového grafu tomu nasvedčuje, že ešte stále tie altcoiny minimálne v páre s BTC budú mať nejakú svoju éru. Takže to by bolo za mňa asi všetko. Možno ešte na poukázanie Atom už zaznamenáva nejaký potenciálny breakout toho falling wedge, teda toho trianglu. Častokrát práve podľa niektorých coinov je vidieť, kde nakoniec ten Bitcoin sa chce vybrať. Takže je to dobré, že pomalinky začínajú breakovať nejaké altcoiny. Už ten, povedzme, ten symetrický triangel, môže to nasvedčovať tomu, že sa aj ten Bitcoin vyberie nakoniec smerom hore. Každopádne na tom Bitcoine je ešte priestor to aj kľudne aj 2 dní držať v nejakom sideways štruktúre. V rámci nej vám neodporúčam ten Bitcoin obchodovať a radšej počkajme. My situáciu monitorujeme, budeme ju pre vás sledovať, uvidíme, ako sa to vyzrkadlí alebo teda vyobrazí a budeme vás o tom informovať v prípade, že by sme zvažovali nejaké predaje. Takže to by bolo za nás na dnes všetko. Samozrejme, pokračujeme v čete, updaty a tak ďalej. Vidíme sa teda v čete, môžete nám písať, prípadne nejaké feedbacky, otázky na toto video. A pokračujeme ďalej, čakáme, Bitcoin monitorujeme na nízkych aj na vyšších časových rámcoch a situáciu budeme vyhodnocovať. Budete o všetkom oboznámení, o každom našom rozhodujúcom kroku. Takže pekný deň vám ešte prajem, streda, neviem ako u vás, u nás je tu slnko, alebo teda Roman, ty si 500 km odo mňa, neviem ako je u teba, my tu máme celkom pekne, a trh sledujeme a to je asi tak všetko. Pekný deň vám prajem. Majte sa.